Som Josie Thompson a môj prvý zážitok blízkej smrti som mala v roku 1991 ako 24-ročná. Nikdy predtým som o NDE nepočula. V tom čase nemalo rakovinu tak veľa ľudí a tu som bola ja, 24-ročná, super fit, super zdravá, s 3. fázou zhubnej rakoviny. Takže som zažila 2 NDE za sebou a boli úplne rovnaké. Počula som hlas muža, ktorý mi povedal, že ešte nie je môj čas. Vznášala som sa na strope, ale tiež som videla svoje fyzické telo v bezvedomí na nemocničnej posteli a bolo mi prikázané vrátiť sa do svojho tela. Potom som pokračovala vo svojom živote a ani som nevedela, ako o tom hovoriť. Takže som to odsunula nabok a žila ďalej. O 19 rokov neskôr som ale podstúpila ďalšiu veľkú operáciu. Bola to kraniálna operácia, pri ktorej museli otvoriť moju hlavu a odstrániť tam niečo, na čo si už nepamätám. A tesne predtým sa ten hlas zasa vrátil, aby mi dal správu o tom, čo sa stane o 2 dni. To bol deň mojej operácie. Nepovedala som mnohým ľuďom, že mám túto operáciu, pretože bola komplikovaná. Duchovne som bola dosť slabá. Mentálne som bola vystrašená a fyzicky som bola veľmi neutrálna. Bolo mi tak trochu jedno, čo sa stane. Verila som, že čokoľvek sa stane, bude pre mňa to najlepšie. Avšak tento hlas sa ku mne vrátil 2 dni pred operáciou a povedal: máš na výber, čo urobíš o 2 dni a musíš sa rozhodnúť, či sa vrátiš ku mne, alebo začneš robiť svoju prácu poriadne. Nevedela som, čo to znamená, ale po mojej operácii som sa úspešne prebudila. Po tejto operácii som nemala NDE. Avšak v roku 2023 som bola liečená na ojedinelú chronickú neurologickú poruchu, ktorá bola dôsledkom tej operácie, ktorú som mala o toľko rokov skôr, pretože tá vtedajšia operácia viedla k rastu jazvového tkaniva v mojom mozgu a to tlačilo na nervy. Takže to ovplyvňovalo celú pravú stranu môjho tela. Takže som bola prijatá do nemocnice a mala som pod dohľadom liečebnú sériu dávkami ketamínu. Prvýkrát to bolo veľmi úspešné a bola som bez bolesti 6 mesiacov, takže prirodzene druhýkrát povedali: urobme ďalšie kolo. Budeš v poriadku, bude to ako naposledy. Takže som nemala žiadne obavy, avšak druhýkrát to bolo v dobe počas covidu. Protokoly v nemocniciach boli veľmi odlišné. Dohľad nad ketamínom nebol taký prísny a moje sťažnosti na účinok ketamínu na moje telo boli personálom nemocnice ignorované a to viedlo k tomu, že som upadla do toxického šoku. Stratila som vedomie a v podstate som prestala žiť. Keď sa to stalo, zažila som svoje ďalšie NDE a toto bolo dosť živé. Čo sa stalo, bolo, že som si vtedy úplne uvedomovala, že moje fyzické telo je bezvedomé. Ale zároveň som bola veľmi bdelá a uvedomela v tejto inej sfére, kde som mohla pozorovať telo, ale súčasne som mohla pozorovať toto jasné, biele, toroidné svetlo, prichádzajúce do miestnosti z pravého horného rohu nemocničnej izby. A zároveň som si uvedomovala akúsi krásnu zlatú svetelnú mriežku, ktorá sa zdvíhala a vychádzala z môjho tela. Tento jav som pozorovala úplne neutrálne, ale potom zrazu vo mne vznikla myšlienka a povedala som si: počkajte, umieram tu. Nedostala som odpoveď, ale napadlo ma, ešte som sa nerozlúčila. Takže časť môjho vedomia bola schopná doslova opustiť tú nemocničnú izbu v Brisbane v Austrálii, ísť do iného štátu, do Melbourne, aby som našla svojho otca v záhrade a rozlúčila som sa s ním. Takže to bolo zjavne ako moje vyššie ja, hovoriace s jeho vyšším ja. A takto som mohla všetko medzi nami ako si uzavrieť. Potom som sa presunula do kuchyne ich domu, našla svoju matku a rozlúčila som sa aj s ňou. Našla som svojho brata, ako šoferuje auto, a potom tiež svoju sestru v jej dome a tiež som sa s nimi rozlúčila. Oni všetci boli v inom štáte a potom som našla svoje 2 deti, ktoré boli tiež v tom istom štáte ako ja, ale na dosť vzdialenom mieste. A bola som schopná rozlúčiť sa aj s nimi a potom bolo moje vedomie prítomné späť v tomto úplne bdelom stave v nemocničnej izbe, zatiaľ čo moje telo bolo v bezvedomí a potom som vyhlásila: dobre, teraz som pripravená. A na to sa zrazu odnikiaľ objavil akýsi ženský hlas a bol veľmi rázny.
Bol určite ženský, ale veľmi silný a priamy a povedal mi, nie si to ty, kto rozhoduje, kedy odídeš. To som ja a pokračoval. Zneužívala si ma, vyčerpala si ma, tlačila si na mňa, ignorovala si ma. A jednoducho mi dal úplnú prednášku o tom, ako som sa k tejto entite správala. A keď som to všetko počúvala, uvedomila som si zrazu, že ten hlas je vlastne hlasom môjho tela a nikdy predtým som ho nepočula tak explicitne a jasne. Viete, v predošlom živote som častokrát cítila, že by som si mala viac odýchnuť a bol to skôr pocit ako zvuk. Toto bolo ale niečo ako zvuk, ktorý prichádzal hlasno a jasne. A cítila som, ako moje fyzické telo, zatiaľ čo bolo bezvedomé, začína uvoľňovať slzy z očí, pretože som cítila túto nežnosť a túto hanbu a túto ľútosť, že všetko, čo tento hlas hovoril, bolo absolútne pravdivé, že som toto fyzické telo brala ako samozrejmosť a naozaj som sa oň nestarala tak, ako by si bolo zaslúžilo. A v tom momente som si uvedomila, že keď som bola vychovávaná ako katolíčka, počula som slová ako dom Boží a že tvoje telo je chrám a podobne, ale to boli len slová. Nemala som v sebe vžité poznanie a pochopenie toho, čo tieto slová skutočne znamenajú, až do momentu, keď som počula tento hlas vychádzajúci z tela a hovoriaci, som to ja, kto rozhoduje, kedy sa vzdáš, nie ty. Zaskočilo ma to a potom som prosila o odpustenie a povedala som, je mi to veľmi ľúto. Prosím, daj mi ešte jednu šancu. Nevedela som, čo robím. Nestarala som sa vedome a poriadne o svoje telo. Svoje telo som brala ako samozrejmosť celý svoj život. A nejako som sa vrátila k svojmu telesnému vedomiu o niekoľko hodín neskôr s týmto hlbokým novým uvedomením, ako veľmi blízko som bola k opusteniu tejto dimenzie, s hlbokým novým uvedomením a vzťahom a úctou k tomuto môjmu fyzickému plavidlu nazývanému telo, pretože teraz si presne uvedomujem, aké je pre nás neuveriteľne dôležité udržiavať, podporovať a tiež pestovať túto schránku, pretože táto schránka je spôsob, ako náš duch môže vyjadriť svoju podstatu v tomto živote. A ak sa o schránku nestaráme, schránka zomrie. Myslím, že aj tak všetci zhodíme túto kožu, ale my všetci máme úlohu, ktorú máme splniť v tomto živote a spôsob, akým to robíme, je vyjadrením nášho ducha. A toto všetko je možné len pomocou schránky, ktorú sme k tomuto účelu dostali. A ak sa nestaráme o schránku, potom našu úlohu nedokončíme. Takže môj vzťah k môjmu telu sa po celej tej skúsenosti po poslednom NDE hlboko zmenil, pretože som si uvedomila, že živé telo je entita, ktorá potrebuje hlbokú starostlivosť. Starostlivosť o seba bola pre mňa predtým druhoradá. Zvyčajne bola posledná na mojom zozname, zatiaľ čo teraz je na vrchole môjho zoznamu, pretože ak nie som vitálna a zdravá a dobre sa o seba nestarám, akú verziu seba ponúkam svetu a tým ľuďom, ktorých milujem a na ktorých mi záleží. A čo vytváram pre ľudí, s ktorými sa skutočne spájam. Ak chceme zmeniť to, čo sa deje vo svete, začína to u každého z nás. A to je jedna z hlbokých zmien, ktoré som si uvedomila. Ak chcem zdravší, vitálnejší, vedomejší svet, začína to u mňa. A teraz som za to prevzala plnú zodpovednosť. Každý deň sa radím so svojím telom. Je to ako rozhovor s inou osobou a jasne počujem hlas, ktorý mi hovorí, čo potrebuje, čo chce robiť, čo nechce robiť a často to protirečí tomu, čo by môj mozog chcel spraviť. V daný deň je to často o produktivite a dosahovaní a telo niekedy hovorí, nie, to sa dnes nestane. Len si oddychneš, alebo budeš počúvať rozhovor, ktorý si chcela počúvať už dlho, alebo sa budeš učiť o posvetnej geometrii, pretože ťa to baví a len preto, že ťa to baví. Nie z iného dôvodu. Takže som po tomto mojom zážitku blízkej smrti začala seba, svoje telo a celý svoj život vnímať úplne novým spôsobom. A ak by som mohla niečo odkázať komukoľvek, kto práve teraz počúva tento rozhovor, prosím,
Zvážte životne nutnú dôležitosť toho, aby ste sa neustále vyživovali čo najlepším možným spôsobom. Začína to tým, ako myslíte, ako hovoríte, nielen s ostatnými, ale aj so sebou. Pretože každá jedna bunka vo vašom tele počúva a vytvára vibráciu alebo frekvenciu v tele, ktorá sa potom prejavuje buď priaznivo, alebo nie. Takže vaše myšlienky, vaše slova, vaše pocity a nakoniec vaše skutky sa všetky zladia, aby vytvorili podmienky, v ktorých potom tvoríte a môžete žiť a prejavovať sa vo svojom svete. Ak teda chcete zmeniť svoju životnú realitu, začína to vnútornou prácou na zladení vašich myšlienok, vašich slov, vášho srdca a vašich skutkov.